Angie Fitman. On má veľkú komunitu na Kiku. On ho aj preslávil väčšinu. Z väčšiny. A ešte ten, jak sa volá, ten Vermi v LP, on má tiež veľkú komunitu na Kiku. Ideme sem. Oni ich väčšinou ľudia sledujú kvôli tým bodom, za ktoré si môžu napríklad kúpiť gift, battle pass, do friendov a tak. Aha. Ja tým dáka nepoužívam, poznám ho iba z formuly, lebo tam je ako reklama. Aha. Chlapci, musím eliminovať dvoch hráčov, jedného bota, jedného hráča. Včera mi zarátalo aj bota, keď som dával. Áno? No. Dúfam, že tu budem takých ľudí ako včera. Botov je tu dosť, sa spawnuje v tomto mestečku. No tu tak sa spawnuje brutálne moc botov. Kámo, zase mám grafiku na figu. Zle je FPS-ka, čo? Kámo, to je... Tak. Ja keď sa... Hráček sa mi sem prekopal. Rozohrám, to je... A pozri, ani nemôžem ísť núťar. Čo padaj, už mám skar. No, ja už som dole, fajn. Baka sa už odinštalovali, počkaj. My to vyvajneme, neboj. Však som nič nemal, mal som len oný. Pickex. Len to hlnku. A tam je cez stene, v stene. Idem vám pomôcť. Aha, tak ja proste strieľam do steny, ja sa nemôžem trafiť do pickexa. Tak už není. A ideme raz. Len ma dvihni, stačí ma dvihnúť. A jasne, jasne. Sleduj, že či tak to ide. Bacha, dvaja zľava mi ukazuje. Ale tipci? Či? Nevím čo je to, ja ani... Ej, to je dipek... Chcete volať kto? Ja to nechcem. Dáme si Fiza, poďte tam všetci. Nie ste, ja si nechcem Fiza. Poďte... To čo je, odkál? Tuto zdávam zúza. 80, daj to dobre. Povedal som dvaja zľava. Dáme potom Fiza. Ešte by to malo byť jedno solo potom. Sorry, Abakas, že som ti všetkých vyžral, ale tak, aby sme ťa rvali. Ako hej, no. A to je na čo? No dajme ten cíl. Toto aby nás nestrieľali, keď ane, cez toto nás nemôže na nás vystreliť, keď nás no. Je na bodoch. Bodoch je to na hovno. Aha, ja som rozmýšľal, že na čo to je. Cez to nemôžu prestreliť a toto je bunker, to asi vieš. Aha, to vím. Ale s tým moc nehrám ten tým bunkrom. Ani ja hlavne hrám buildy ako čo. Ja hľadám. Aké máš auto? Ukáž ho. To ono čo bolo za to, keď ty hral tamto Rocket League na mobile. Nie, toto je Admiral, toto je z Rocket Passu, z Rocket League. Aha, ani neviem, ísť to milím. Nehajte mi jedného bota, nehajte mi bota, nehajte mi bota. Spamujem, spamujem. Nemám AR-ko, takže na ďalšie. Sorry. Kámo, mi to laglo. Mne lagla hra normálne. Znam, že ti to nespadlo. Nie, ale nezarátalo mi bota, čiže bot to asi nemôže byť. No asi nie, chceš ovú korunku? Nie, zober korunku. Nie, nestem čo. Ona má korunku. Ja mám korunku. Zoberte si vín. Máš? Tak nie, nie, mám tu, zoberiem ju. My sme včera dali vína. Zoberiem ju. Ďalšie tepci? Nie, to som bol ja. A ja celkom dobre vyzerá tento aj strieborný admiral. Ja viem, že ja som mal kruz a pol som ho a zbol som si Rocket League a zničil mi som dostal Rocket Pass. Vidíš, to ja bym musel nainštalovať, lebo kto mi to čera, ty si mi to čera hovoril, že dostanem auto, ne? Áno. No, ale to musíš ten na mobile. No však na mobile, hej. No, hej, hej. Tak to bym musel... A na mobile máš aj free skina, keď budeš hrávať questy. Ja. Nie, či to ešte platí, ale viem, že bol free skin. Platí to do konca tejto sezóny, že dostaneš free auto, free skin do Fortniteu a keď zahráš Fall Guys, tak dostaneš free pickaxe do Fortniteu. Áno. Chlapci, poďme na bossa, poďme na... Dari ti, zasekol som sa zal. Oni majú ako takú veľký event. Ja vám nechám všetko z bossa. Ja vám nechám všetko, ja ho nechám. Na iPhone sa vrátili ako všetky tieto... Aha. Ja viem, ale ja mám zlý software, ja mám zlý software. Jasne. Čo robíš, hej? Ja mám hej starý iPhone. Áno. Ja mám Android, ale ja mám taký za 100 PCD, takže ja tam nemôžem s ťami. Ale stiaľ som tam aj Fall Guys a aj... O ne, toto. Nejde len Rocket League. Rocket League. Ja mám GPS-e, ktoré je tiež akože staré, preto mi to nejde ono stiahnuť. Nejde to Fall Guys, aj keď tam píše, že treba 4 GB RAM-ky na to. A ja mám iba 3 na mobile, ale i funguje to aj tak. Kde zmizol? Ja mám na mobile 6 GB RAM-ok, ale aj ten mi to skáže. Kámo, vážne? Bežalo to strašne, mám na mobile. A
myslím, že strašne zle. Že to bolo doslova nehrateľné, ale tak splnil som ten quest. Máte mi medailion. Kto zbral vtedy ten medailion? Kto ho zobral? Ja som si ho zobral teraz. Dobre. Ono nikto nezobral? Ja som ho zobral. Tak tento medailion pomaly nikto nechce. Hej, ten medailion z toho mi zoberie. Prečo ho nedoneste? A toto je moje auto. Hej, toto je moje auto, takto vyzerá moje auto. Pozri, toto je to zadarmo, zrekať lík 2 bakal. Wow, zarátalo. Sorry, sorry, sorry. Váľte. Juuu. Tak chlap vybuchol. A dobre. Poraz, dobre. Konečne to mám. Abakas, toto je to auto, čo dostane zadarmo v Rocket League, keď na mobile to... Kámo, tak to stiem. Ale kolesa nie, kolesa mám ja z Rocket League, asi aha, aha. Dobre, chalani. Skin a všetko. Tento quest mal splnený, ešte musíme ísť do bunkra. Hej, ten potrebujem. A ja, koľko tam máš questiek? Čestiek? Dve potrebujem. Ja mám tiež dve, ale ono to ide, že keď otvorí teammate voláku, tak no máš vedne, keď máš za questu takého panáčika. Hej, je tam také voláče. Je tam také voláče, no. Tak poďte, tak to môže aj teba otvoriť. Čakaj, idem. Poď, nasadni. Tak, nie do nutra asi. A on tu je multi. Čakaj, ty ho ne. A tak Abakas nasadil. Level 100. Keď nikto nesťal, tak ja som išiel. Dobre. A hej, vidíš, že to si level 100. Aha, ja som si omylom težil tietok. Arsesan. Ty si tezas Arsesan. Ja? Učíme Dylan. Ako partizán. Na jetpacku idem. Už vás počujem. Počkaj, už Abakas, počujem. Teraz streamuješ? Čo to? Či streamuješ teraz? Áno, na Kiku. No tak by si mal v nastaveniach hry zvuky vypnúť tie copyrightované pesničky, aby si náhodou... On to má. Ja to mám vypnuté. Ja aj tak dobre. Ja to mám vypnuté skrz videa, ja som to zistil už dávno. Ale mne sa zdá, že na Kiku môžeš. Na Kiku áno, ale YouTube s tým má problém. No. Hej, na YouTube majú to pobierať dosť tak silné. Ideme sa pozrieť tuto na Spider-Gwen, či ako sa... Nie Spider-Gwen. A jest, nikto nekúpil. Mám ja mytické SMGčka. Jak mytické SMGčka, čo? Od nej môžeš kúpiť za 6 goldov mytické SMGčka. A tak to sa vylízal, tak. Ty blbosť jedna. Tak ty si do nej strelil. Už není. Ten padnú z nej modré. Chlapci, nedraždite, bo to dosť nebude mať potom kopu roboty. Už není, už počkaj, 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 ja musím... Áááá, fajn, dobre, ďalší quest splnený. A že na tú papa pizzu, pozri na ňu. Kámo, mne to laguje. Á, ty si, to som strebil. Odkiaľ šutia? Neviem. A odtiaľ to. To je solo, to je NPCčko. Tak to je dobre, tak ho vymazalo. Na bunny ball. Neviem, na čo šiel fajtiť, keď mal jeden, keď bol na jednu, oné. Ja mám full, mne nemusíš dávať. Bacha chalani, zóna. Uvidíme, kam potiahne. Dobre, či tak vidíme. Že my tu máme auto, poďme do auta. Á, volá to je bunkry. Nie, teraz sa otvárajú bunkry asi. Jako všetky? Bunkry, poďme do bunkry, poďme do bunkry. Bolo keho. Tak nasadnem sem, poď aj ty a Abakas nastupí. Kde si prosím ťa, kde si zaparkoval? Po trave sa chodí, odkedy? Vybaj. To sa vždy, to nikomu nevadí. Sice podľa mňa nemá oné, že môže chodiť po trave, ale to nevadí. A možno tej travy tako dočkne. Kámo! Jako čera to bol moc a dneska toto? A to pekne, jak mi to laguje. Aj, milujem začiatky mojich hier.
Jaké cupitka ani. A sú tu ľudia, keď tam bunkri. To je celá krio. Celá krio botov. Ale sú tu na celý traja. Spamery. Spamery a ty si dole. Hej, lebo som mal vidieť, čo spravili. Blbúj, dement. Keby sa im zasekne u strany. Nemám ich rád. Sú zlí, sú beťari. Počkaj, ja tu volá, čo vidím. Nevidím, nič všetko stihli vylútiť. Reboot kartu treba zobrať, ja nemôžem. Ja idem vlastne, a zóna už je vlastne, tak to nie. Ale je tam aj trezor. Wow, čo je? Kámo, všetko. Kde sú? Tam sú. Tak ako som aj zobral. Oni nie sú takí silní, len oni sú traja. A spamery. Traja majú bota. Kebyže ešte dneska som hral aj nejakú hru možno, tak by som sa aj trafil. Dostal ten lietajúci, lietajúci čestný. Ja som dneska hral maximálne Go 3. Aha, tak rakety tu lietajú ako... Tak to je pekné. Tak mňa vyinštalovali absolútne s tými raketami. Zvrchu, lieta na tebo. Darth Vader. Je to strašný moc. Nešlo nič, nevadí. Dobrá hra. Dobre. Čoľkovi bolo. A všetci korunkovi. Ready up. Ja my sme šli do lobby. Tak ideme do lobby. Tak dajte v lobby ready, to bude fungovať. Aj. Tak sa dá. A ďalší level, yes. Idem si spraviť pitie. Dám si obraz ako glider. Neviem, či mi to zvolilo, ale tak možno. Uvidíš, čo to spraví. Uvidíme. A ináč henty rečesky, čo som si všimol, tak oni sú barzy, môžeš nájsť zakopané v zemi. Takže musíš mať šťastie na to. A kečesky čo? To je taký... To máš tie také krabice, čo sa tak po mestách sú? Také sa to volá, že Shadow Briefing. Nie, nemyslím to. Hovorím ti oné rare čestky, ty čo potrebuješ do Duma. Včera som našiel dve zakopané barzie no, na mape. To je to, že z toho Shadow Briefingu môžeš dostať taký quest, že vykopať dve čestky a ono ti ich ukáže na mape, že ti vyrobí ich a ukáže na mape. Takže že ten Shadow Briefing ti púšťa len ono, ten balón. To je cez ten Shadow Briefing. No však cez ten Shadow Briefing. No. Ja som nevedel, že aj čestky ti ukazujem tak zakopané. To som nevedel vôbec. To tak na mape ti ukazuje také dva žlté krúžky, také ako na Bountynu. Áno, tak chlapci, bereme Shadow Briefingy. Máme hľadať čestky. Hej, ideme Doom Scorpion. Či to som ja označil, môžeme ísť. To je jedno, môžeme ísť aj tam. Čo späť, ja som bol omlom vienčaný. Pohode. Som myslel, že si išiel na schvál, že dačo hovoríš. Pohode. Idem sem dole na stanicu. Okay. Hádam tam ten Shadow Briefing bude. Ale pochybujem, na tejto asi nie. Vláčik nám došiel. Dúfam, že tam bude tým. Počkaj, hej, vidím bota, idem obieť naverbovať. Bota sa bude dať naverbovať. Padá tu na jedna celá skvada. Hej, dobre, to nie je. Môže ti padajú na abakaza.
Čo? Ja, ďalší pickaxový. Je tu ale na airdrop ten Shadow Breathing, tak ten zoberiem. Ale nie je to na tie česky. Kámo, dvaja? No tak toto nie. Celá sklada tam je. Berem roha. Daj mi volačo, daj mi volačo, daj mi volačo, však nič tu není. Ideme na airdrop. Ja idem ti pomôcť. Ideš mi vyžrať. Žádny kver, ty kokso, nič tu není. Ništ? Ništ? Absolutne. Á, počkaj. No poď. Poď, teraz buď frajer. Kde si? Ja by som pedali, ale neviem, kde som. Uhú! Dole. To je fakt celá schoda. Ale nie sú za taký dobrý. Ďalší. Jasné, nemám náboje. Tak sa na toto. Dobre. Ja som zúdal pickaxe. Kto vyberal túto lokalitu? To nie je žiadne náboje. Ja neviem, ja som prišiel, už bola vybratá. Není tam nič, len jeden medkit. Čo ten sa mi zejde? Počkaj, tu mi volá, čo ukazuje. Blbý nápad. Ahoj, čo predávaš? Blbý nápad. No tak to si kúpim. Vážne mi dáš termálny scope. Si blázon. Ja mám, že 5 metkov. Ak by takto chcel medkit, môžete potom mať oné. Ja nemám medkit, ani jeden až potrebuješ. A ak ešte môžem dať 3. No za to netreba. Ja potrebujem query, ja žiadne nemám. Čo potrebuješ? Zbranie. Jaj. Fajn, našo. Ja maximálne jednu epickú. Volo, čo som našiel. Lebo mi dropol termálny scope. Ja kebyže si neviem, čo myslím. Aha. Hoho, legendárna airdrop. Pekné, pekné. Čo dobré? Máme blízko aj bunker voláky, alebo... Nie. Nemáme nič? Najbližší je asi v Olympiade, sme vtedy zomrali. Uvidíme, kde sa budú utvárať, ale typujem, že aj túto prídom. Počkaj, tu mám voláčo. Viem, tam je jeden. Čo to bolo? Kde bola modrá šetka? Voľaký quest sa splnil, kto to spravil? Neviem, nie. Ja ne. Čipona. Ja mám god loot. Aký? Jen tam sú vzadu. Ale mám toľko medkitov, že ja ich mám až do zásoby na neviem akú dobu. Ja aj to, čo si robil, ja sa zabil. Hm. Ja som tiež na minulé chcel si vybil byť. Chceli ste stavať, čo? Áno. Presne. Zvyk nepustí. Však toto. Ja keby že mám teraz hrať buildy kámo, tak ja som skončil. Hm. Môžeme potom vyskúšať. Hej, vyskúšajme. Však môžem, ale... Asi sa dneska rozlúčim s mojim počítačom, aby som ho od jedu nerozbil. Mňau, mňau, on mal veľmi dobrý nickname. Sú boty. Nevadí, ale majú dobu... A sú to frikli. Tak ďalšieho vymazal. Oh. Kata 99 to bolo, takže kata.
Zobral som si tú legendárku, až by to nevadilo. Mačky sú najlepšie zvieratá na svete. Veď. Ja si zoberiem toto fialové SMGčko, ak mi nechce. Zoberiem asi minička zo sebou na cestu. Čo, nemáme ten bunker blízko? Neviem, není nejaký žiadny. Ani ten nebude v zóne. Otvárať sa podľa mňa bude ten... Tuto vedľa rastu určite jeden je. Nemáme. No ja som 1500 metrov od neho. Nevadí. Tak ďalšiu hru budeme padať do tej lokality, kde je oné, ten bunker. To sú bunkre, ale do raftu tam padá ultra moc ľudí. Ale tak môžeme vyskúšať, čo sa stane. Možno môžeme. Však pozri, za dve tí rare česky to stojí, ne? Nech máme ten quest splnený. No to stojí, no. Bude freestyle, ktorý bude dosť záčný. To na to stojí. Nevadí. Na to, že raz skapeme, budeme mať splnený freestyle, teda ten. Tak toto. Neviem, či skapeme, ale neviem, podľa mňa skôr, hej. Uha. A potka si vyberieš steroidy, či prečo si taký rýchly? Čo? Však ja idem na to, kde ste to označili. Áno, ale tak rýchlo ideš. Však snažím sa utekať. No a spýtovať na vevrička. Á, vidíš to. Hoši, nestačíte za mnou, mám spomaliť. Počkaj, kde sme? Dobre. A nie je tu žiadne auto, že by to... Ja som musím sa dnes unoveným. Dobre, poďme. Super, jdeme na to. To není žádný quest. Aha. Auto, chlapci, som našol. Áno. Ale len SUVčko. No veď to je na tomto lepšie, lebo tam sa zmestíme všetci. Pozri, jak sa... Takže z toho už Tesla. Lupix to využil. Ze štvormístneho spravil dvojmístne. Ja, poďme. No tak ale poďme teda. Ja šoferujem, sorač. Hej, hej, hej. Pozeraj na ten backbling, aký má. Tam 900 metrov je od nás, bunker. Tu ste skoro presne... Ten backbling. Ako sa inak voláš tej durian bean, ako by sa ťa mohlo... Počkaj, tady je to. Skibidi. Skibidi. Nie. Skibidi to je len ľudí, maj. Ohio, kámo. Jeho volá je Arsesam asi. Arsesam. Arzen? Počkaj, tam nejdem. Toto označoval. Prečo ste označili dve místa? Prečo ja ďam... Poďme na dvoch autách. Skibidi Sigma Riz. Kto chceš so mnou? Skibidi Sigma Miving Face Rizzler. Počkaj. Asi nikto. Doma čakať ja? Nie. Stačí... Ja chceš, tak môže nasadnúť ku mne do auta. Stačí povedať. Chceš ísť na Tesla. Pohodičke. Keď ho nemám na život, tak si ho užijem aspoň takto. Čak jasne. A neviem vôbec, koľko to naozaj stojí. No, lacné to. Veľa. Lacné to nebude. Neboj sa. Ja, ale dačka, daj to som s tebi. Že som ho nepotopil, dobre nepotopil. Auto čo pláva. Týmto smerom... Áno, že keby tá Tesla v realite plávala, tak to asi nedopadne dobre. Utopil som auto. To by sa nič potopilo, veď to je koľko. Utopil som auto. Hoši, kámo. Peniaze. Tak ja som tam neviem kam otočil. Kde mi bolo jasné, že tu budú takí ľudia. Hej, ale sú to boty. Úprimne bol jeden celý týpek. Nemal tým nieko ani. Nebol aj zase taký silný. Nie. Tak, pohodovka. Ja nie, nedali.
dneska v škole bolo všetko dobré. Sme není ďaleko. Pôjdeme k tomu onemu a ja na vás, ja nám tam fiznem a potom onem. Vyskočíme viacej. Jak povíš? Tak počkajte, počkajte, tak to nasadne k mne dále, tak nie? Hlavne to nikto nezničte. Ja som hen tú Teslu utopil, neviem, jak sa mi to podarilo, ale... Ako v realite by dopadlo najhoršie, ako by bol ako len utopením. Tesla tá váži koľko, 4 tony, či koľko táto? Či čakáme na... Te idú autom. Ani idú tam. Opa. Nevadí, stáva sa. Ale sme tu. O, Dúmaj len. Au. Vy ste ma depustili. Vy ste ma volade pustili medzi opice, mám taký pocit. Medzi opice, ejo. Ja som skočil do bunkru, tam bolo minimálne 2 dua. Tam by možno, že jeden celý skvat. Si hore, Abakaz? Ja som hore, ja som hore. Tak Abakaz za vymazalo. No, za chvíľu. Počkaj, Abakaz. Majna vymrezalo. Aha. No, slovo. Ale ty čo nie sú, ty také boty. Aha, počkaj, ty si skapal? Všetci sme. Tu sú, bacha, tu je. Tam je, už dvaja sú tam, dvaja. Veľa teba. Nie, prečo skop na brokovnici? To dá. Nevadí. Ježiš, ja som čakal, že bude normálne oné a tam... Ready up, hej. Nevadí, bode. Dobrá hra. Dobre, pekná hra, skoro sme mali aj ono. Vypnite to. Ale pozri, chlapci nemajú veľké levely, kúkaj, 30, 17, 18, 39. Tak to je slabo. Som podľa mňa skôr OG. Že oni hrávali tie túto sezónu moc nie. My sme quest grindery. Áno. Dneska áno. Ja aj toto si myslel, toto. Áno, tu sme chceli nechať tebe. Čo, rukavice už majú a dúfite? Wow, kámo, to je aké naložené. To by som aj ja potom niekedy skúsil. Kámo, kebyže máme také šťastie. Potom chalani, nie, včera som strial ten stream a bol som do 10. hore, tak dneska ho capnem celý, dneska ho nebudem striať. Capnem to celé na YouTube. Mhm. OK. A keď sa budem nudiť jedného pekného víkenda, narobím klipy a nahážem to na TikTok. No. Ty si vlastne ešte nešiel do lobby. Čo? Nie, nešli sme do lobbyčka, nie. Dobre, lebo keď pôjdeš do lobbyčka, tak tam budeš mať tú vecičku. Arse, sa neposílaj už nič, prosím ťa. Okay. Ach, Sesam, ty už máš zakázané giftovať. Mufix, ejo, čo si to zase vykonal? Čo si to spával tomu skinny? Nič. Akrát som videl TikTok, kde si dolbin. Ideme sem. Poznáte to blízko toho bunkra, doriť mi, čo za sklíkam. Blízko bunkra. A inak vieš, Abakaz, že môže dať aj na YouTube Shorts, keď to dávaš na TikTok. Tak však ja vím, ja. Chlapci, mne nemusíte hovoriť o YouTube, ja som v tom není nováčik. Som jasný. Ja som v tom veru nováčik, takýto vecách není. A koľko si už získal zostatok krátor? Čo to?
Že, one, že koľko si získal zo srdcu. To sa nehovorí. Škoda. Lebo viem, že potom som si veľa vecí už získal. To sa spýta aj Epicu toto, že či ti dajú creator code do hry, vieš, že keď si takto kupuje dačo v shope, tak ho môže zadať, vieš? Ja ho mám. Lebo to on má. Ja ho mám, áno. Tak ideme kostým hry, Battle Royale. Ideme kostým. Ja som si pod ním možno dvakrát už 13 500. Chlapci, pozrite sa. Neviem, či mu idú customky. Idú mi, pozri čo mi robí, kúkaj na stream, pozri čo mi robí hra. Pozri. Čo ti robí, počkaj. Pozri stream, pozri čo mi robí hra. A. Na. Čo ti deje? Vidíš čo mi robí hra? Kik. Ja mám god loot. Počkaj, nevidím, zapína sa mi kik. Také trošku freaky. Freaky? Čo freaky? Freaky, kámo. To sú kurevské lagy, no. A nie freaky. A ešte k tomu gifu. Ty keď ti dačo gifnem, tak je to potom srdcom tvojim. Ó, díky. Ale ja chcem tam mať zakázané gifu vodiť. A ty vlastne na čom hrávaš, že baka? Na počítači. Je čo? Viem. Kámo, tento ruksak tak nemám rád. Koľko ľudia sledujú? Aha, 2 viewers, tak 2 viewers. Za toto ste do tetra na onom. Aha, tuto je to. Aha, to je pavilion. Poč. GTX 1050. Vlastne, siete ten ruksak, ja ho nestem. Jetpack ani ja nechcem. Jetpack vlastne, jetpack vlastne. Aký ruksak ukáž? Jetpack. Vymením. Chcete bola do toto? Ja si to zoberiem. Dobre, na šprint. To bylo nedávny update. To je kapusta! Hlava. Kapusta. To sa robí. Aha, tak už je tu Emma Cross. Emma kapusta. A ja ešte pekný skin. Ona má dobrý skin. Práve si schytal všetky náboje zo singlečka. A ja som zistil, že budem potrebovať okuláre asi. Kamu komu píska tak mikrofón. Ja mám že gold loot, okrem tej shotgun, ja mám všetku shotgun, a ostatku mám DJ T a gold. Ale ja nemám žiadnu shotgun. Nemám že všetku. Pekne. Zelená shotguna! Okay. Čestka. Čo to je? To je to. To som ja. Tu som našo voločo fialové. Ja si zrovna skočím. Čo? Cítim sa, že mi nevošli ešte do lobiška. Ako tu náhodou nepadalo moc ľudí. Tu vždy padá, že ultra moc ľudí. Nie, nepadalo si moc ľudí. Pôjdeme sem na ten trezor, tu to dať je. Yep. Dobre, mám sa medkyť. A tuto dole. Kde ideme po pivkoch. A ja nemám žiadne malé náboje, to také tiež napríklad. Dočkaj, venku je dosť ručno. Nedáš mi nejaké malé náboje? Počkaj, pozrám. Díky, kobra. Ja mám 20, až ti pomôžu. Neviem, ty si neviem, ty potrebuješ, to je som dočka odločený, nie? Znam si moju. Bez kolku. Chci niekto toto auto tu rekne? Také isté. Také isté, lenže bez kolku. A toto má tomu moje. Ty máš auto tu redku? A nestiš ju? Nie. To nie je zase také dobré. To bolo to nakde na streche hodené, bolo dne aj tnak. Máme tu oné blízko bunker. Už len jedna čestka, chlapci. Už len jedna čestka. Hm. A bude ten style. Dobre, tam. Keďže odvolal svoj život, boli tomu, aby sa mi odtvrhnul. Není zač. Nemáme tu ten bunker, nie? Nevidím ho.
Není. Záfra práce je. Dávaj, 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 nezavadzaj. Papam, tak som sa mutol. Počkaj, skús his head. Papal som a mutol som sa, ale... Čo má dobré? Na to skúpiť si ďalší. Vidíte ho, že si zadol toho posledného. Zabakáš. Počkaj, nad ním som nad ním akurát. Soboty. Ej, to je pohoda. Ako... Ale boti majú dobré vybavenie, to sa musí nehať. No, čak jasne, dávajú. Ono sa tu spavne, ten trezor, tuto dať, nie? Tuto je trezor, a nie. Pustá! Nie, zamknutý je, takže tu nebude trezor, bohužiaľ. A kde bude? No, inde. Ono to ja ukazuješ, že to bude otvorené, alebo? No, áno. Keď ku nemu prídeš, tak na ňom sú reťaze. No tak ale tento sa otvorí. Nie, sú na ňom reťaze, ten sa preto neotvorí. To je nejaký bunker. Nebude v zime. A to není volá čo iné, ale viem, vy mal to takú kolónku ako bunker. Nie, mne som si istý. Kde si? A není to bunker asi, nie, hej, není. Kde ide? Kde je voláky bunker? Bunkery. Tunak asi. Neva, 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 pôjde. Potom ďalší bunker býva, kde to býva. No, asi sú len dva zóny. Ten jeden, ktorý sme boli, a potom túto tento. A ešte tuto je ten horen pri Dunšťate, tento tuto. No to pekne ďaleko odtal. Nevadí. Hej, tie už sú ostatné v zóne, alebo sa neotvoria. Chlapci, vy čo, lítate? Kde ste tak ďaleko zas? Bežíme. A tento sa ani otvorí. Neotvorí sa tiež? Nie. Pozeraj potom také kopčeky na ceste, tam to väčšinou býva. Nič, nič, nič. Ja bojo, počujte. Ja otočí vrak. To je auto. Au, au, okay, dobre, okay, ne? Tak, a tam je auto. Jasne, idem. A dosť. Ja vždy omlom dať, ak pingnem. Nemohli ti auto dať ešte ďalej? Mohli. Á, tu je auto. Konečne. Dosť, tu máte potom tiež auto. Označil sa tento bunker. Aha. Tam sú dva. A tretie je v zóne ešte, aj tie ďalšie. Tam pozrite sa. No, typa, či to ste vy, aj to ste vy. To si ty Amakas. Dobre. Tak som nasadol. Ten, kde sme minule boli? No, obidva sú, ale ja by som šiel na ten, čo je tam pri Dunštate. Tam nikto nezabil ani mystéria. Aha, ja som presne na tom opačnom. Počkaj, musím trafiť. Skúsme, poďme na ten Dunštát a tam je to, no nie, tady idem značiť ten bunker. Ja teraz fajtím s botmi. A teraz mi laglo hru, neviem prečo. Ale to sú že vyslovene boty. Oni sú aj že boty, no. Nepotop sa, nepotop sa, nepotop sa, vydrž ešte. Ó, fajn. Ne, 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 toto som nestiem. Kolenice, tam dojdeš pekne. Kde bol ten bunker? Zmizol mi. Nie, nie, nezmizol, tam je červený marker. Poznačil som ho znova. Teraz je úplne na našej pravej strane, keď sa povedal. Áááá, šačo sme tam boli? Sme obchádzali. Neboli. Nevadí, ešte že som jazdil veľa rocket racingu. Ja som grind utiel rocket racing teraz, aby som mal to questy. Aha. Pozor, počkaj, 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 chytím ho, chytím ho! 22. Nice. Na. Hral si minulú sezónu Abakaz, nie? Čo? Jasné. To bola tiež dobrá, tam som... Aha. Ja som to tiež vybláznil. Veľa ľudí nemalo radu, hlavne tých, čo hrajú profesionálne Fortnite. Mne tam vadili len tí oné.
turety na autách, to mi vádilo, ale ináč ne. Tie boli aj také dosť spamovacie. Ale celkom rád som akože prekázal autami. To lebo to dávalo vysoký damage. Au, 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 au. A oni to už potvárali, títo gejevia. Smradi. Pre mne je prázdne, ale že to neviem nájsť. 121 stav, ja ten ten bude o hlavou. 71. To jak ma trafil? Neviem, tuto je tuto. Au, au, ja mám jednu, ja mám jednu. Dávaj mi rýchlo hýli. To je nafig už takto, keď sa pláči, že sa nemôže hýluvať. Au, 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 au. Okay. Nie, oni ma rozobrali všetky. Nie, tak to je ten bunker. Hej, v bunkri sme boli, ale oni už aj tak otvorili tie česky, keď som tam prišiel, tak boli. Ale to mne není, ja som na inej mieste. Ale oni ho komplet zlikvidovali, ten bunker. Vycúcali všetko. Neviete, kde je, označite mi ho plus. Žiadosť je rozprávne. Baka, nice. Sutája. Tak, koľko ich tu je? Sutája, pravím. Kde je ten bunker? Tam, kde sú naše rebutky. No, ten tunak bol taký bunker. Aj tunak bol veľaký bunker. On ja neviem, za kde. Na mapie to ukazuje reálne. Označil som to červeným. Ale tiež si možno tam budú, uvidíme. Ale možno to nesplní Abakazovi. Aj keď mám to splní. Možno mu to splní. Ačkaj, voláky, oný týpek mi to píše s blbosťami, dáme do korely. Čo ste hovorili? Kde je trezora oný? Možno ti splní, možno nie ten quest. Oh, už len tu je, a splnilo, no. Super. Konečne to máme hotové. Spúdneme Tita a neviem, no. Mám konečne ten stav tiež. A do zóny asi nie. No hej, poďme si ideš bavieť. Lufix, inak, ty ideš mať toto, žiarsky alebo taký taký kožie, ťa máte školy? Hej, hej. A čo len vieš kúsok, že kam by ste mali ísť asi? Neviem. Ideš na lyžiarsky? Hej, ajaj. Že či ideme na Dunovali alebo na Tatry. Do takto teda. Pekne. Tak bude veselo, ruka hore, čo? Mám pocit, že tie karty asi už nestihnem. Nevadí. Tam máš auto, na ľavo máš auto. Máš veci ako 2 minúty. Na ľavo, na kopci. Použijem tento, ne. Do zóny, aby som šiel. Daj si pís, daj si pís, daj si pís. Daj si pís. No. Oho, letec, normálny letec. Pozri naň ho. My sme dobre ďaleko. Hej, hej, zašli sme veľa ďaleko. To som išiel presne na opačnú stranu, jak vy. Nie, nepadl som, či? Aha. Nepadni na dron, lebo to by si zomral na pol. Ja mám jetpack. Ja nie. Inak tam je ohienok, tam sa vyhýlujem. To si ide aj bez dreba, nie? Oheň. Zirobil duch, môžeš oheň zapaliť, ale nemôžeš si potom pridávať už. Je mi nové, ja zirobil duch nehrám, tak ani neviem. Maximálne rán, kedy som hrával dokedy. Tak, daj, oheň. Cold Snap je dobrý pickaxe znak. Cold Snap, koľko stojí inak výbako? 500 alebo... 800. 800. Hezky. Ja som dal včera, že v listopade, tak ako... Nie je to také ťažké získať. Ja by som si ho si už za 800 kúpil radšej, vieš, aký pikex? Reaper, keď by bol v shope. Vieš, to Ako Reaper je tiež dobrý. Ja som vlastne chcel, či som mal kúpiť tento, alebo som mal počkať na Reaper, ale radšej som si tento. Lebo tento je taký lepší. To mám mňa. A ináč... Jasne, tak má viacej dizajnu. Chlapče, teraz pozerám, že aj story questy sú tu uľaky ďalšie. No, story len. Ty nemám ani aspoň jeden. Mne zostáva už len jeden. Story, ja tam nemám ani jedného. Že eliminate any Doctor Doom on the island. Zatiaľ som nestretol žiadneho Doctora Dooma. To aj akéhokoľvek typka, čo má skin Doctora Dooma, tak môžem zabíjať. Áno.
Pôjdeme do kostum hry, spravíme. Čo tam mám questík? Spravíme kostumky a všetci si dáme Doomov a tam splníme questy. To čo je, kambo? A to sa asi nedá v kostumky. Dá. Nedá. Tam plnil Tabor Hill questy. A ja som to tam skúšal plniť tiež a mi to nezrátalo. Nie? Nie. Nie, to ti iba ukáže, že si splnil, ale nesplní ti to. Lebo si pamätám, že ešte v Chapter 4 Season 1 plnil taký quest s rybami, že chytal ryby. A chytal ryby v kostumkách. Ono ti ho splní v kostumke, ale nezaráta ti ho do normálneho buildu. Ja to tak vytempím, ja kašľam na nich. Tak ty si frajer. Aha, tak máš iba... Možno tak, kedy to šlo, ale teraz už nie. Hej, možno to vynázali. Kámo, teraz bude kočka s myšou, oni budú čakať venku na neho, lež vyjde ven. Hej, zabijú ich tým ekom. Oni o mne nevedia. Plus, ja mám že super shotgunu. Ale tu máš pumpu. Ja som v tom, ja pumpu nemám rád. Ja som v tom, kde ste vy ako prišli o svoj život. Šiel som len jednu kartu, čiže je ako škoda. Teraz. No veď hej. Gatekeeper, potom hneď vedľa pôjdem na toto a dám im hlavu s týmto. Hej. Jak včera som dal one. Neviem prečo, ale ja nosím svoju túto pištolku za AR-kom, že keď nenosím SMG-čko, tak dám, že brokovnica, AR-ko a tá pištolka. Hm. Čau Radek, sorry, ale dneska už mám skvady. Dneska hrám s chalanmi. A čo, aj bežne čakať, alebo ideš ven, alebo čo? Ja si počkám na zónu. Ja som v zóne, potom zdrhnem a ak možno tak kdo príde sa schovať a ja ho takto. Lebo... A nie vedľa autom. Kámo, ty čo dostaneš takú nakladačku, keď vyjdeš ven. No, mám taký počuť, že hej. Takú nakladačku, čo dostaneš, keď vyjdeš z toho bunkra. Tie medailóny, ja sa bojím. Na čo tak kempíš? Ty ti poškábu vlasy. Áno. Mám vôbec tento skin vlasy? No, už ti idú. Mám vôbec tento skin vlasy. Kámo, nevylízaj. Nevylízaj. Vosky! Čo sa nedá tomu, on má toho Duma. Mňa, čo sa nedalo. Tak ideme lobby. A dobre. Ideme lobby. Ale ako máme ten quest, aspoň nie ten quest. Kámo. Čo to je? Toto bolo dobre. Veľce dobre to bolo. Počkaj. Ak bylo Disney a dostal by som fullbox napríklad od Olafa, alebo od neviem čo. Nie, tu likviduje zombíkov, vidíš ty one na ľavo hore máš, musím nájsť 10 coinov a za to máš XPčka. To dáva dosť XP. Vidím secret coins, že neviem na to. Dáva to XPčka. Dáva, nie, na mne. Ale to potom mám nahrátovať. Čím vás likviduješ zombíkov a zbíraš mince, tým vás XPček dostávaš. Teda aspoň minule to tak fungovalo. Aha, takže secret coin už máme. Aha. To joinem na chvíľu na kamarátku a hneď som možno zavázať. Sas. Či pane, ja som ich odbuchol. Nevidíš to. Aha, ja tam získavam sniper. Keď ako odbuchnem. Bacha zľava. To čo si, čo máš prosím ťa, to kde si našol? To je padlo z takej čestky. Áno. Počkaj. Za tým mince otváraš budovy. Môžem, nemôžem, 500 potrebujem. Lufix tu zavadá. Ja mám 366. Pekne. A postupne tu... A to máme všetko spolu, či nie? Nie. Či všetky rozdielne? Neviem, jak to ráta, ale buď každému zvlášť... Okolo tebe kilov. Ale tu ide o plnení oných úloh. Splnil sa vám sniper? Quest? Splnil sa vám sniper quest? Nie. Máte to odomknuté?
Ja tu mám shotgunu a bounty questu voláku. Žena po to kúpil. To stojí peniaze. Love, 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 love. Dávaj likvidu zombíkov. Už môžeme otvoriť, ono nemôžem, kde sme dali tie peniaze, že mi nezarádalo koiny. Ja však tam som otváral jednu onu, budovu. Ja som kúpil toto za 500 koinov. Pekné, pekné. Pickaxe dáva taký damage? Pickaxe dáva na ban hit? Nie, Pickaxe nedáva moc veľký damage. Ono dáva na ban hit. Ono ich to dáva na ban hit proste. Počkaj. Ja mám pocit, že nás to splní spolu všetkým. No, môže byť. Asi, hej. Lebo 306 tulov neviem, či by som tak prišlo na už viacej. Táto mapa je prepátich a my sme tu štyra. Takže by to malo ísť, no, normálne. Tak sa môže ešte dať do iných potom. Dobre, máme chvíľačku čas, pozbírame veci. Koľko ste? 1000? Tam toľko nemám. Koľko máte coinov? Našli ste coiny ďalšie? Koľko máte coinov? Ja mám 800. Ja mám 700. Dáte mi coiny, ale nám odobrním druhé poschodie. Koľko potrebuješ na vrch? 1000. Alebo ja tak dropnem a odomknite bolo kdo. A to sa tuším nedá, ne, že dá mince, ale títo oni, típci, tuto, títo, tak tam si obchoduješ. Dá sa. Dá sa? Tak to som nevedel. Ty viem, sme to otvorili. Či spal na to dva nabojem. Juhu. Dobre, ja idem pootvárať len ďalšie oné budovy. Monarch, pištolka, čipana. Ja odomýkam v tejto veci. Ty máš akú spevavú, Arsesan, ty máš akú spevavú náladu dneska, očivo Ema. Včera ťa Lupix nasrava, dneska si spívaš, čo? Kámo, ale jediné, čo vytýkam tejto hre, že to strašne ťahá oči. Dám pointy. To je super. Už to máme? Čipona! Máme coiny všetky? Nemáme všetky coiny. Nemáme. Počkaj, tam musíme na druhú stranu. Ja brutálne moc XP, ja som zabil 117. Nám to ukazuje, my máme spolu všetko. Počkaj, ale... Všade je koľko sme dali do kopu. A tam je Green Dwarka. Ale toto sa ešte len rozbíja, bude tu hustejší. Au. No. No tak tento čo robí? On po mne hádzi ako také bomby, ja keby že som na Ukrajine. Ej, jo, to... To vlastne... Chlapci, už aj prasátka tu máme. Ňam, ňam, a tie sú dobré? Z toho padajú tie diely, čo máš pravo dole nad zbraňami. Zo sliepok, z prasiatok a s tými potom obchoduješ u tých obchodníkov, čo sú v budovách po rohoch. Aha, tak ma to chceme pozrieť. Ti dáva... Tieto myslíš, kosti, okej. Hej, kosti, diamanty a takéto veci. Okej, okej. Aaaaaaah! Aha, tu je Ranger pištolka, on tak zadarmo čo ti dáva. Čipona! To je dobré. Ja som dostal už darmo monarchy. Pekné! Môžem ARK na web pošiť. A tento čo je, on je zmutovaný? Tí zelení praskajú, tí sú jedovatí, bacha na to. Zistil som. Zistil? Zistil na sebe. Áno, na sebe sa to zistil.
shotgun, máme kmeť na shotgunu. Kde ja nemám, ja mám čo, ja neviem na AR. Headshot. Nehádvodne bomby! Ja sa pak cítim jak na Ukrajine. Arce sa, vyberaj si slova. Nejaký to verí ten Uj! Insta kill? Je hrúza toto. Kámo, ešte nemám tým mince. Insta kill je najlepšia dual pištolka. Dobre, otvor mi. Otvor to. Kámo, tam sa nedostanem. Najprv sa ťa nefunguje. Je sa tu niekde aj kúpovať náboje, alebo dačo také? U tých... Tam máte priamo. Tam sú automaty v hlavnej budove. Automaty? Aha. V hlavnej budove. Je gamba? Gamba? Ideme točiť. Kde? Dobre. Daj mi tú kojnu. Au. A health level increased. To sú blesky a zo mňa sa stane Zeus. Jak som blesky. No vidíš to. Ja mám blesky. Ja som Zeus. Yes, spomenul som quest. Quest complete, 5 hviezdičkový. Kúkaj, on sa točí. On sa točí. Ja mám všetky questy na shotgunu. Ja idem pokojno. Kámo, zaujím. Asi tu nagle dropujem toto. Mám 1000 koinov na boje zadarmo. Aké miesto mám o tom? Kde sú na boje zadarmo? Tu sú. Kde si? Neviem, nebude ešte. A už tu máme aj fialových. A ty robia čo? Ty budú čo hľadať? Ty dávajú oné. Pace. Snipa. Pace XP-ček by mali dávať. Ono keď ja vyskočím s tými bleskami? No. Oni mi zmizli. Oni mi zmizli. To je set. Chcem si zabiať tých ľadových brutusov. Zase nem skovať to. A ja na nich stojím. Oni ma asi dozabiť, no jasne, že oni... To laguje mi to. Ja som zomrel. Kde si zomrel? Dočkaj, hneď som tam. Najlepšia je kosa na to. Nej, na takýto veľké hordy. Kde si? Kto? A ja už som revážený, aha. Ja otázovám, nehaďte zase tie bomby. Nehaďte to tak vybuchne na tie bomby. Nemám ho rád. Hej, môj pán však ganu na rok. Ešte mi ten dal, že zabijam Ice Brutove, zabijam ich, nečiť to nechám. To čo je? Ksem. Bounty complete. Čo je to na tých quest? Čiko, ja mám bombu, ja hádem bomby. Ten je bounting quest, počkaj, idem si pokecať nutier. Hej, ja si idem pokecať nutier. Tak, eliminate 5 wolves. Musím si kúpiť sniperku a s tou zabíjať typko, lebo... To je tu nangulager, ja som to už splnil. Sniper, ja idem na sniper. Nebo sa dá kúpiť, alebo na to funguje tie od nej tie sniperka. Á, tu bolo do shotgunu? Nie, tu nie je sniperia. Nie, to nie je sniperia. A toto je sniperia. Ono keď ako zabijete vás to vyhýbuje, ja si tak neviem čo robím. No to musím mať 60 kg, počkaj. Kámo, to je dobrá shotgun. Tí vlci sú silní, čo z nich vlastne padá? To sa nehratá ako sniperia, a nie, to sa nehratá ako... Kosti by z nich mali padať. Hej, kosti a zabíja týchto vlkov piatých, ja myslím. A tu na tom samujeme jedno tlačítko, aj to na tom, že na tej kose. Ja tancujem, no tak to dal tancovať. On tancuje, ooooo. Ja hodím na to. Kámo, to je queer. A som ich vyhiloval. Aké máš tedy queer, je? Však musíš ísť na nákup do automatu, vnútri budove ich nájdeš. Ja si snažím nájsť také automaty pekné. Tu máš hneď vedľa toho obchodníka v hlavnej budove. Je to sniku, ale tu žiadne sniperky nie sú.
Klidne je snajperka. Ale to není snajperka naozaj snáči. A to klasická snajperka, na Gripper Sniper. To by ma zaujímalo, na čo je tu tých toľko coinov. Môžem ich zabíjať? Aha, tak dobre, tak to funguje. Au. A tu sú vlci, aha. Mám vlkov, aha. Musím zabiť tých vlčov. Nie je to šutné. Potom tie reloady, alebo buildy. Neviem, ja už asi len končím, ale to je... ...dielne. Wow. Presne veľa ľudí v tej budove. A hej, dostávam totálne... Na všetky na sniperku. Tak ich vyťahnite ven, vyťahnite ich ven. Vyťahujem, vyťahujem. Naháňajme všetko. Á, to je to beží, nie? Pali, nepali. Ja začkaj, ešte na budova je tu zavretá. Aha. Nám potreba taký kľúč. Kľúč? Na čo ti je kľúč? Tu tak je taký, oné, safe, a v tom bude rejo Česka na splnenie questu. Musíme nájsť ešte tu poslednú, tak hrie. Coinu, nie coinu. Posledná coina? Nie, posledná coina. A tu sú kocky tieto. Au, au, tak to zase nerozpadá. A ono to revajne samo, ok. Nie, to si ťa revajne. To ako? A to za pol sekundy. Kámo, to čo som tu chytil? Ja pozri, jak to ide. Čakaj, hýba je mňa revive. Ako to si nechci? Tu som. Lupix, Lopax. Kámo, ja idem jak ďábel. Wow, není dobre, není dobre, není dobre, není dobre. Berte si bomby! Takto mám tu si dáme zapal. No vidíš to. Na tom by maximálne keď teraz tak je to save 2 a tam to končí. A ja nemám saveko, ja by som chcel kúpiť saveko, ale drahé, gifneš mi, pej saveko. Aby som si zahral save s tebou. Čo to stojí? 20 eur to stojí, ne? Hej, no tak. 19 alebo 18 eur. No pekne. A tam máš aj 5 na 1500, než? Na 1500 iba. A keď ihňu to tak zarodne splníš, tak sa ti to dá automaticky. Nechybal kill do stily stovky, tak sem musím dať tu keks. Ja sa musím zhýliť, bombo klapa. Žerte na, berte, žerte zbraní. Koľko hapok má tento kučný? Žerky... Veľa. No, dá som to ísť, takže to ešte nevíš. Prejem takú zlú shotgunu. Čiže kde je tá jedna coina ešte? Neviem, zabudol som. Stáva sa. Tuto není. Kámo, laguje mi tá hra jak blba. Veľa zombíkov je, to musíme poriešiť. A motorová pila, yes. Daj mi, aby sa pištol si. Au. Není. Jau, tí fialoví sú zlí. Ježi budú dobrí. Nie.
žiadny nie. Žerte bomby. Ej jo. Co nedáme klingovať? Musím zabiť vlkov piatý ešte. Ešte tu som to videl. Mám všetky questy na shotguny a ja nemám žiadnu shotgunu. Ja mám jednu, steš? Akú? Čo je to? Shotgunu proste, neviem, není to napísané. Aaaa, našiel som zlaku na zemi. Netuší. Berte si airstrike. Airstrike? Ono to na nich nedáva, keď sú dnu. Tu máte ďalší, choďte do tej hlavnej budovy pošelmi. Rifle! Rifle headshot! Ale to by mi museli za nachrup... A mám poslednú kojnu, chlapci, posledná kojna. Ja mám kvíc na shotgunu a ja ho chcem splniť, lenže už to sa nedá. Fialová taktikálka. Aaaa, ja som to prežil. Dobrá mapa, ne? Máme chvíľku klídek. Toto nám treba. Konečne. Ešte jednu kosť. Ja neverím. Čo je to? Tu je LMGčko, dávaj sem. Auto Defender. Sumera. No a sme zase škodali. A ja, to je SMGčko. Ja musím stále snipiť na tých zombíkov. Ja ich nás nich musím ísť že shotgunom. Prečo som rýchli, aké by že som besen na opicách? Neviem. No. Ja by som sa potešil, keby že tu majú aspoň nápis na tých oni. Tak bych vyžer. Dobre. Tam mám. Ja takým všetkým som tých lokov. Au. Si tam, si tam, si tam. On hádi po mne, keďže som do merde útok, že on za okej. Aha, tak mi nedávajú tým zraným. Ale kde sú títo vlci? Vzadu pri onom sa pohybujú väčšinou, jak máš... Čo tam máš? Proste tu vzadu volade. Neviem, kde si. A nie, neviem. Ideme pozrieť tam, kde si ty. Ide po tým, kde sa nedá. Mňa na mňa takto zmenej tých zombíkov. Koľko to máš kôl? Čo ja vím, dokedy nepadneš. Ale momentálne sme dali 8655 zombíkov. No to je veľmi dosť. Hore, hore, napravo to máš, hore, napravo. Vlčíky, kde ste, vlčíky. Kámo, mne to laguje jak blbe. No, ešte jeden level mi... Ešte jeden level mi napíš a končím dneska. Toto ma počím, one. Sú sliepky, to sú jak sliepky v CS-ku. V CS-ku sú sliepky jak kedy. No tam už si dávno sliepky. Jo, áno, tu, slepice. Ja nehrávam CS-ku, skúšal som to hrať a vôbec mi to nešlo. CS-ko? Tam sú dobré kejsky. Ja som si dva dni dozadu kupoval Prima.
Veď ty si tam dostal kejsku na tých reverboch voláky. Áno, ale asi zabudli k tomu dať kľúč, nemohol som ich otvoriť. To je podľa mňa nedojde na schvál. Tie kľúče si musíš kupovať k tomu, vieš? Mm. To je na peniaze, peniaze. To je, že pay to win, jak sa tomu poví. Pay to win crunch time. Dobre, chlap. Sticky grenade launcher, davaj. Budem končiť, už ma to nebaví. Idem do lobička. Ja zabijem dvoch ešte zo shotgunova tiež. Uložte si to, môžete to hrávať, kedy chcete. Ako uložte si to? Čiže lajkni si to. Budeš to mať medzi obľúbenými. Ako progres sa dá uložiť. Ne. Tak skúsime zajtra stream na YouTube. Chcete, mám na YouTube streamovať zajtra? Áno. Skúsime, možno tam budeš, nájdeš. A skús, neviem či sa to dá spraviť, takže môžeš mať stream naraz aj na YouTube, aj na YouTube Shorts. To je, ale to možno je na YouTube Shorts. No, tam sa dá tiež streamovať. Hej. To som ešte neskúšal. Ako na TikToku sa dá streamovať, tak aj na Shorts. Na TikToku bolo asi najviac tých ľudí vtedy tam. Áno, ale TikTok. Alebo na TikToku skús streamnúť. Na TikToku mi to mrzne, chlapci, už som skúšal, nemôžem hrať na TikToku, ale Fortnite, to je to. Nejde to. Okay. Tri razy som to skúšal a tri razy mi to mrzlo. Tri razy mi padol stream. Na každom streame mi to minimálne tri razy padlo. Nezvláda aj stream na TikToku, aj na onom. No jednoducho nezvláda. Chápem. Už, o čo už. No, gasa, čo máme? Čo si ideme kúpiť z Battle Passu? Ešte nemám. Výbaky, daj sem. Daj sem. au. To je vždycky prvé berem. Výbaky berem vždycky prvé. Hej, to skáš. Evo za 15, ja ešte nemôžem si klamnúť výbaky. Ja som si dosť dlho. A ja keď som si klamal, to šlo hneď na gift. Pekne. Ale prečo? Ty si bohatý človek určite. Áno. No rád poteší druhých, on je jak MG Fitman. Rád delá radosť iným. Presne, správna odpoveď. Že? Buď dobrý a ono sa ti to vráti. A ináč je to tak. Karma je zdarma. Jak tých druhým, tak oni k tebe. Presne tak, jak hovoríš. Áno, je to tak. Dobre chlapci, tak zajtra stream na YouTube teda. Díky. Uvidíme, že čo budem mať ja. Však to mne je jedno, ja tam budem. Jasne. Arsecám, díky za gift, aj keď mi tu nevybehol, neviem čo si poslal. Díky. Ja som zobral. A ten one. Vieš, ako je tam ten FNCS tamto. FNCS chapter 5 season 2. Počkaj, pozriem sa do lockeru. Toto? Počkaj, to nie. Píkek. A nevidíme, mám vybitý mobil. Aj, FNCS. Chod do item shopu proste a tam je, že FNCS chapter 5 season 2. A tam je taký vecičke, ktorú si nemal. Toto? Chapter 4. Backlink? Chapter 4 season 4. Chapter 5 season 2. No tak ale ja neviem čo to. Počkaj. Mám to. Kam to si poslal? Áno. Ľudia, ja idem hneď, sorry. Dobre, díky za to, že si tu bol, čau. A ja díky, čauko. A hneď si to aj nechám na panákovi. OK. Dobre chlapci, kto tu bude zajtra, vidíme sa na YouTube, díky, že ste tu boli, čaute.